Počuli sme tu za dnešné doobedie dosť, alebo viacero rôznych pohľadov o tom, kde asi stojí veda v oblasti vodíkových technológií na Slovensku, ako je to s výrobou, ako je to s použitím vodíka. A mne dovolte povedať, čo vie spraviť politika, konkrétne ministerstvo hospodárstva, aby tieto technológie podporilo. Ja som to rozdielil do takých troch skupín. Prvá skupina je veda a výskum. A predtým, ako dojdem k konkrétnemu bodu, chcel by som reagovať aj na Jozefa Živčáka, aj na Martina Jesného. Jozef teda, že ďakuje, že sme vás nevynechali. Ono to nebude fungovať, kým sa nám nepodarí spojiť politiku, biznis a vedu. Tak to nebude. Nebudeme hrať svetový prím, pokiaľ tu bude len biznis, alebo pokiaľ len veda si tu bude robiť svoje, tak nedokážeme tie synergické efekty z toho vyťahnuť. Preto aj som veľmi rád, že toľko ľudí prišlo, ale najmä zo všetkých týchto troch oblastí. A na toto sa musíme zamerať. No a teraz, čo konkrétne vie urobiť ministerstvo hospodárstva, alebo možno aj v niektorých oblastiach vláda. Ako prvé, o rok, 1. októbra 2021, začína o rok aj niečo Dubai Expo. Tam bude, vodíkové technológie budú jednou z dvoch hlavných tém. Dovtedy je ešte hodne čo pripravovať, ale tam už by sme chceli tak ukázať, že na akom leveli, na akej úrovni hrá Slovensko v tejto oblasti. Druhá vec je centrum vodíkového... Juraj, pomôž mi. Ďakujem. Centrum výskumu vodíkových technológií. To vznikne na Technickej univerzite Košice. Ministerstvo hospodárstva sa tam bude na tomto podieľať, zúčastňovať, ale všetko, čo vám tu predstavujem a nepoviem konkrétny čas, tak rátam, že do konca tohto roka to nabehne. Čiže toto je jedna z vecí, ktoré sa začneme intenzívne venovať, kde by sa mali tie výskumné aktivity nejak zhromažďovať, koordinovať. Technická univerzita Košice nie je jedinou, ktorá je v tejto oblasti aktívna, ani Košičania nie sú jediní, ktorí sú aktívni. Ešte na Slovensku sa dejú aj iné veci, čiže tu všetko by sa to malo nejak zhrňať. A pod vedením Juraja Sineja, alebo teda samotnej technickej univerzity. Takže toto je to centrum vodíkových a výskumných, no veď, počuli ste. Je jedna z takých dosť prioritných vecí, kde naozaj ministerstvo vie byť súčinné. Tretia vec z oblasti veda a výskumu sú podpora výskumu cez eurofondy. Má to byť presne naopak, ako sme to zažili pár rokov dozadu, že upratovacie firmy dostali ťažké milióny. A tuto má byť presne tak, že dostanú tí, ktorí sa budú venovať zmysluplným veciam. A napríklad som sa dozvedel pri mojej návšteve Košic, že jeden konkrétny projekt je rozbehnutý a už čakal rok na to, kým sa to nejak pohne. Tak napríklad tam ja osobne napríklad v spolupráci s mojim stranickým kolegom Braňom Grillingom vieme veci výrazne posunúť. Ako som vám už oznámil, v septembri by malo dojsť k ukončeniu, k pozitívnemu ukončeniu zo strany ministerstva školstva. Je to suma málo pod 10 miliónov, čiže to je predsa len peniaz, za ktorý už vedia kolegovia v Košiciach sa posunúť. Tu by som chcel všeobecne povedať, tých projektov bude teraz veľké množstvo. A nie len školy sa budú môcť uchádzať, ale aj firmy, aj rôzne organizácie, čiže kdokoľvek, čokoľvek bude mať v pláne, keď sa ozve a bude v mojich možnostiach to podporiť, veľmi rád to spravím. No a štvrtá vec, k vede výskumu patrí aj ochrana duševného vlastníctva. Na pozícii úradu priemyselného vlastníctva, teda vo vedení, došlo k výmene. Vedie to teraz taký mladý muž, Matúš Medvec, je tu medzi nami, tak ukáž sa nám, prosím ťa. A Matúš Medvec dostal jedno jediné zadanie, a to je výrazne zrýchliť, či už užitkové vzory, alebo ochranné známky, samozrejme aj samotné patenty. Technická univerzita Košice 3 roky čaká na nejaký patent a furt nič, ani bu, ani mu. A to je tiež jedna z vecí, kde vie byť ministerstvo hospodárstva veľmi napomocné. V tejto súvislosti chcel by som ešte povedať, že pokiaľ to bude patent alebo užitkový vzor v súvislosti s čímkoľvek vodíkovým, tak dostane to taký prioritný, špeciálny treatment, aby to išlo ešte rýchlejšie, ako už tie zrýchlené
ostatné patenty alebo užitkové vzory. A to je tiež príklad, kde naozaj politika vie výrazne pomôcť. No, potom tu máme podpora vodíkových technológií v oblasti priemyslu. No, a ako prvé výroba zeleného vodíka. Tu by som chcel naviazať na aj pána Šajgalíka a hlavne na neho, ktorý teda hovorí, že však už dnes sa vyrába vodík, len sa vyrába z plynu, z ropy, z čohokoľvek. To sa samozrejme nemá zmysel zobrať plyn, vyrobiť z neho vodík a potom poháňať tým nejaké auto, to by sme mohli poháňať to auto rovno tým plynom. To je približne ako keď, ako tí Rusi, čo prepadli veľký obchod s alkoholom, alkohol predali, peniaze prepili. Toto robiť nechceme. Čokoľvek, čo ste tu dnes počuli, čokoľvek, čo tu odznelo, prosím vás, chápte iba v zmysle zeleného vodíka. Ako rozbíjať molekule zemného plynu na vodík, fakt nevidím v tom žiaden zmysel. Chápem, že sa to robilo doteraz, chápem, že pri výrobe rôznych iných potrebných vecí sú to nevyhnutné procesy, ale nechceme ostať v tejto fáze vývoja, chceme to posunúť. Chceme naozaj ten vodík vyrábať z takej elektrickej energie, teda pomocou takej elektrickej energie a z vody, aby to nezaťažovalo životné prostredie. Čiže prvý bod v oblasti priemyslu, samozrejme tiež neviem úplne presne, čo sa tam ako dá urobiť, ale predsa len, keď sa dostatočne veľa ľudí tomuto venuje, tak nájdeme nejaké riešenia a napríklad Európska únia, dovolte mi to ešte raz prečítať, pán Šefčovič to dnes čítal, máme, len ja som si napísal 5 rôznych programov, to je EU React, potom Just Transition Fund, Fond pre strategické investície, Inovačný fond a IPCEI. No určite sa tam nájde, som presvedčený, a hlavne pri tom množstve peňazí, ktoré Únia teraz v akomsi, už tu nesedí pán Ladislav Miko z Európskej komisie, tak môžem to povedať, v akomsi ošiali, tu idú rozhadzovať peniaze, no tak som presvedčený, že sa nájde program, ktorým výrazne budeme vedieť aj finančne podporiť nejakého súkromného investora, ktorý sa pustí do tejto veci. Počuli sme od pána Macka, že z Fortischemu, že takéto technológie minimálne teda oni ovládajú, ale možno aj ďalšie firmy sa do toho pustia. Treba jednoducho tú motiváciu správne nastaviť, treba vytvoriť motivátory, aby súkromné firmy so svojimi peniazmi, so svojím manažerským know-how do toho išli. Môj postoj v tejto veci je dostatočne známy, štát je zlý vlastník, štát nech sa do toho nemontuje, štát nech podporí peniaze, ktoré vybral od iných ľudí na daniach, nech takými peniazmi podporí zmysluplné projekty. No, ďalší bod sú rokovania o výrobe vodíkových aut. Ja teda mám takú tajnú nádej, keď pri mojej návšteve v Kii moc páni teda nejasali, že hurá, budeme vyrábať vodíkové auto na Slovensku, ale máme tu pána z Kii, tak odkažte vášmu Čermenovi, ktorý údajne podľa vašich slov je veľmi nadšený vodíkom, tak Slovensko sa bude uchádzať o umiestnenie výroby. Tu je celkom výhoda, že Kia jednak také auto už má, vyrába, a po druhé v Žiline, teda v Tepličke nad Váhom, je vlastne jediná výrobňa koncernu Hyundai. Dobre hovorím? Tak nie, ale Kia, jediná Kia je. Tak skrátka sa niečo také, možno sa také niečo podarí, keď bude dostatočne veľký záujem alebo podpora zo strany politiky. Tretia vec je zelený vodík v priemysle, to sme tu počuli, či už pri výrobe ocele, alebo pri chemických procesoch. K tomu patrí napríklad aj, to je tá skratka H2M, H2M močenok. Európska únia vybrala spomedzi 500 projektov 11 nejakých významnejších a do tých 11 sa dostal aj tento projekt z močenku. Močenok je to katastrálne územie, kde je duslo šala. Ono by sa to vlastne malo volať duslo močenok, ale vyrábajú tak veľa tej močovky, že asi sa volajú radšej duslo šala. Každopádne, pointa je taká, že oni si musia strašne veľa vodíka vyrobiť, vyrábajú si momentálne vodík zo zemného plynu, alebo je tu aj generálny riaditeľ dusla šala, on nám to povie presnejšie, keď vás to bude zaujímať. Každopádne to je ten hnedý vodík,
A pointa je tá, že sa tam postavia vrtule, alebo kolektory, alebo obojo a aspoň časť toho vodíka bude už zelený. Takže aj toto vie byť podpora vodíkových technológií v oblasti priemyslu. No a potom mobilita. Mali sme tu Petra Blaškovica, nového šéfa Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry. On teda tak skromnejšie hovoril 1 až 4 čerpacie stanice. Ja teda dúfam, že to bude 4 až 6. No tak povedzme, že to budú tie 4. A v podstate chceme veľmi rýchlo začať s výberovým konaním. Od Petra Blaškoviča je tu? Už tu nie je, dobre, tak ja mu to potom poviem. Očakávam teda, že veľmi rýchlo začne zháňať peniaze. To bola nejaká požiadavka na mňa, že všetci čakajú, koľko ja budem mať peniazy, ale ja mám na to Petra Blaškoviča. Mám ho aj pri tejto druhej veci. Chceme do nového programového obdobia od budúceho roku dostať podporu na vodíkové auta pre osobné potreby. To znamená, že to, čo bolo teraz na elektroauto až 8000 eur, tak vieme si predstaviť aj vo vyššej sume na vodíkové. Flotila vodíkových autobusov, máme v pláne vybrať si nejaké menšie okresné mesto. Nemôžeme začať s Bratislavou, kde je 500 autobusov, ale začneme s menším okresným mestom, vyhliadneme si také vhodné, kde okrem čerpacej stanice by sme im vedeli výrazným spôsobom zadotovať komplet nové vodíkové autobusy a to by bol taký pilot projekt. Po roku, po dvoch by s tým bolo dostatočne veľa skúseností na to, aby sme vedeli posúdiť, že či to má budúcnosť alebo nemá. Celkovo by som chcel povedať, že toto je síce plán, ale myslím si, že len hlupák nemení svoje názory, to znamená, začneme s tými vecami, ktoré nie sú nutne drahé. Toto nie sú nejaké 100 miliónové investície. Pri našom včerajšom sociálnom balíčku, ktorý sme predstavili, sme mali, že 20 násobok sumy minuli a to rok čo rok, čiže takto to treba aj vidieť. Dáme do toho určité peniaze, relatívne skromné, efektívne využité, dohľadnem na to, aby tam nedochádzalo k nejakému šlendrianstvu, nebodaj ku korupcii. Uvidíme, čo z toho dokážeme dosiahnuť. O rok, o dva sa stretneme a uvidíme teda, čo z toho. No a štvrtá vec, už spomínaný vlak na vodíkový pohon. Tieto vlaky sa dajú prenajať, to je tá výhoda. Keď chcem pohár mlieka, nemusím si hneď kúpiť kravu. A vieme teda mať nejaké skúsenosti a tam máme Just Transition Fund, to je špeciálne pre región Horná Nitra a ďaleký východ, elektráreň Vojany. No, tak ak by sa také niečo podarilo z tohto financovať, to by som tiež už považoval za taký celkom dobrý úspech. Je to vec, ktoré sa vieme v spolupráci so železničnou spoločnosťou, tejto veci sa vieme teda začať veľmi rýchlo venovať. Posledná oblasť je legislatíva. Určite budeme potrebovať legislatívne zmeny, a do tých sa vieme pustiť, tam tiež vie byť politika veľmi napomocná, alebo dokonca hlavným hráčom. Chceme dôsledne využiť všetky EU programy. To nie sú len peniaze, to nie je len tých 5 fondov, ktoré som tu čítal, ale to sú aj rôzne komisie a rôzne také tie celoeurópske summity a podobne, čiže všade, kde budeme sa my vedieť niečoho zúčastniť, kde budeme vedieť strčiť nohu do dverí, tak pôjdeme smelo do toho. Na ministerstvo hospodárstva, na tých podriadených úradoch sa nachádza dostatok schopných ľudí, aby sme to kapacitne vedeli obsadiť a budeme to robiť, budeme sa k tomu hlásiť, budeme na to tlačiť a budeme využívať každú jednu možnosť, ktorú dostaneme k využitiu. Posledná vec, tuto chcem Juraja Sinaja poveriť, aby pripravil vodíkovú stratégiu. To je presne to, čo hovoril, ja som si to poznačil, niekomu to chýbalo k úšťastiu, pánovi Šajgalíkovi, že treba jasne zadefinovať našu víziu, no tak toto presne spravíme, tam sedíte už vedľa seba, tu ste sedeli vedľa seba, poznáte sa desiatky rokov, poprosím vás, pán profesor, tomu druhému pánovi profesorovi, povedzte, ako si to predstavujete a toto si viem predstaviť, že by sme predložili na vládu. Keď to môžu mať Nemci, tak môžeme to mať my. My to budeme mať určite stručnejšie, ale za to možno tam bude, za toto bude konkrétnejšie. Tu som vám predstavil 14 krokov, ktoré nepožadujú nejaké obrovské peniaze, nepožadujú nejaké obrovské plány. S väčšinou z nich vieme začať i hneď a
toto, prosím vás, potom, čo prešlo to prvé podnikateľské kilečko, potom, čo sa Jano Oravec krvou podpísal, že sa ide venovať druhému, tak ja sa budem do konca tohto roka venovať týmto 14 bodom. Uvidíme, v ktorom ako sa ďaleko dostaneme.